Anna, zostaň ešte, prečítaš mi báseň. Nemôžem. Nechcem skúšať trpezlivosť seniory Carmen, áno? Ale vrátiš sa však. Sľub mi, že nebudeš smutná z toho, čo ti povedala moja babička. Sľub mi, že nech sa stane, čo sa stane, vrátiš sa. Sľubujem ti to. Ale teraz už musím ísť, dobre? Dobre, ja už idem, môžem ťa odviesť. Nie, nechcem vás obťažovať. Prosím ťa, vôbec neobťažuješ, Anna. Aspoň využijeme čas a pohovoríme si o mojej malej včielke bez toho, aby nás počula. Krsná, nebuď zlá. Ty, moje srdiečko, veď o tebe sa dajú povedať iba dobré a pekné veci. Samozrejme, že áno. O tebe sa dá rozprávať jedine v dobrom. Mám ťa veľmi rada, Anna. A je teba. A teba tiež, krsná. No veď preto, už som začínala žiarliť. Krásavica. Už odišla tá odporná ženská? Nie, ešte sa lúči s malou. Chcela si povedať, že ju otravuje. Určite sa na mňa sťažuje a nahovára našej malej bábike samé klamstvá, aby ju poštvala proti mne. Si nespravodlivá, Carmen. Taká nespravodlivá. Opatrne, dobre? Nezabúdaj, že sa mi nepáči, keď so mnou takto hovoríš pred inými. Veď teraz sme tu sami. A ja ti chcem povedať, čo si o tom všetkom myslím. Si nespravodlivá a krutá, Gane. A ty, Joja, si stará naivka. Si na strane tej ženskej, ktorú sotva poznáš len preto, aby si bola proti mne. To nie je pravda. Niečo ti poviem. Neviním mu z toho, že mi pripomína, čo nás bolí. O čom to hovoríš? Nerozumiem ti. Ja viem, prečo ju nenávidíš. Lebo len čo ju počuješ, zaplaví sa ti celé telo jedom a vypúšťaš ho von zo svojich úst. Áno? A môžem vedieť prečo? Pretože ťa bolí, že Anna sa podobá na Marianu. Čo to hovoríš? Ani ja som si to nevšimla. Ale Margarita mi otvorila oči, teda lepšie povedané uši. Anin hlas je identický s Marianiným. Jej hlas je rovnaký ako hlas našej Marianity. Ste príbuzný alebo priateľ pacientky? Oboje, ako sa má? Obávam sa, že budete musieť počkať, kým príde polícia. Asi budete musieť vypovedať, senior. Montiel. Polícia, prečo? No preto, lebo ste boli so senioritou v jednom hoteli, keď si siahla na život. Teraz je jej stav naozaj veľmi vážny. Ľutujem, ale pohybuje sa na hranici života a smrti. Teraz je jej stav naozaj veľmi vážny. Slovenské znenie pre televíziu Doma vyrobilo štúdio Enter.